Keď som sa prvýkrát dopočula o Grand Fashion Show na zámku Výgľaš, povedala som si, to musí byť naozaj krásne. A určite som sa nemýlila. A vy máte teraz tú exkluzívnu možnosť pozrieť si najnovšie kolekcie známych značiek. Vy ste mi pred malou chvíľou prezradili váš úžasný príbeh, ako vznikla vaša značka, tak to prezraďte aj divákom Fashion TV. Tak na začátku všeho byly obrazy, které maluji, protože jsem malířka a protože ty nápady vznikají tak rychle, usmyslela jsem si, že ty svoje obrazy přenesu ještě dál přes to plátno a že vytvořím kolekci. No a pak se stalo to, že ta kolekce nestačila, takže jsem si vytvořila značku AC a vlastně obrazy mám na látkách, na šatech, na tričkách, ale i na kabátech a dokonce i na bytovém textilu a na roletách. Prečo ste sa rozhodli vašu značku predviesť práve na zámku Výgľaš? Je to úžasné místo, magický. Myslím si, že by byl každý rád, kdyby tady mohl předvádět svou kolekci. Táto sála je pomerne biela, ale bude ešte belšia, keď sa budú predvádzať vaše svadobné šaty. Čo ste si pripravili pre hosti? Tak pre hosti sú pripravené vlastne výber z kolekcie 2016, aj v bielej, aj v ekry, aj v jemne šampanskej farbe, obohatené aj inou extravagantnou, treba s čiernou. Čierne svadobné šaty, je to teraz trend? Čierna sa dosť objavuje, ale nebudú úplne čierne, budú maslovo čierne. My sa nachádzame na zámku Výgľaš. Tento zámok je pomerne nový, tak nám prezraďte trošku jeho históriu. No, história je bohatá. Je vlastne veľmi starý zámok alebo hrad. Už sa datuje do nejakého 13. storočia. Predtým tu bolo Slovanské hradisko. Potom bolo vlastne v kráľovských rukách, neskôr v šlachtických rukách. Schátral po druhej svetovej vojne a za posledných 5 rokov sa zrekonštruoval na takýto krásny zámok, ktorý sa podobá na ten, ktorý bol v minulosti. Čo môžeme vidieť na prvej Grand Fashion Show? No, táto Grand Fashion Show je taký náš prvý projekt tohto druhu. Robíme, máme rôzne akcie, eventy, či už zámockého typu, alebo chceme sa posunúť do takejto sféry. To znamená, že opakovať možno každoročne modné prehliadky, či už tu vo vnútri, indoor, alebo aj outdoor, keďže máme dve nádvoria, tak by sme to radi v budúcnosti takto riešili. Bude tu viac kolekcií modných a zaujímavé určite spevácke vystúpenie Márie Čirovej. Why is this place for you so special? This is very special place for my husband. He find this place 5 years ago. He find this, it was really nice project and he fell in love. It was, he's very spiritual and very historical person. So he find this, it's the history is amazing. So he completely reconstruct from the ruin. And it took him almost 5 years, and after this, this place is start alive. Momentálne nachádzame na zámku vo Výgľaši. Prečo ste sa rozhodli urobiť prehliadku VNF Fashion práve tu? Tak parížskú modu VNF Fashion sme už stihli spropagovať za dobu jej existencie
Bratislave na niekoľkých prehliadkach. Teraz sme mali úžasnú akciu v Kursalone v Trenčianskych Tepliciach. A v podstate teraz budeme mať stredné Slovensko. Vyzerá to na veľmi pekný večer, tešíme sa. Aké kolekcie môžeme vidieť? Budú to kolekcie teda Exaltation a Paris Wagon, čiže priamo tá parížska móda. Budú to krásne kúsky a myslím, že sa máme na čo tešiť. Majka, ty dnes vystupuješ na zámku vo Výgľaši. Ako sa ti tu páči? Som tu prvýkrát a musím povedať, že je tu krásne. Ja som ináč vôbec ani netušila, že tu je nejaký zámok, ale potom som dopočula, že vlastne bol v rekonštrukcii dlho a že toto vlastne je taká pomaly otváracia akcia, tak sa teším, že sme tu spolu. Vyzeráš ako víla. Čo si si dnes obliekla, respektíve od koho? Mám na sebe šaty od modného návrhára Roba Bartolena, takže sa v nich cítim veľmi dobre. Biela je moja celkom taká obľúbená farba.